Ahojte. Ja vás zdravím po návrate zo Sahary a už teraz sa teším na to, ako v čase popíšem viac do detailu to, čo sa mi tam stalo a čo som zažila, ale ono vždy po návrate z púšte je pre mňa písanie ťažké. A príde mi, že text je nesmierne plochý na to, aby obsiahol, čo sa vo mne odohráva a čo prežívam. Ale verím, že si to časom sadne a ja znovu nájdem v sebe to miesto alebo tú spojnicu medzi svojim vnútrom a jazykovými možnosťami. No a aby vám v medzičase za mojím písaním nebolo smutno, tak mám pre vás pozvánku k tomu, aby ste si kúpili zbierku poviedok Parquet Diem, v ktorej vyšla moja úplne prvá poviedka knižne. A ja som z toho trochu rozochvela, lebo je to úplne prvý text, ktorý je na papieri a ktorý už nejde editovať a nejde ako zmazať a je silný, je drsný, je krásny, je inšpirovaný mojím životným príbehom alebo jeho časťou. Takže mnohí poznáte, že hlavná postava som ja a zároveň to nie som iba ja a zároveň to už nie som ja. Ale verím, že si to užijete a budem rada, keď mi potom napíšete, ako sa vám páčil. Je to ideálny vianočný darček, pretože všetky poviedky v tej zbierke majú niečo do seba. Je to krásny projekt. Tak si ho užite. Ahoj.